na návšteve Francúzska Monsieur Raceford. Enchanté. Isabel, moja žena. Sa beznádejne zamiloval. Buďte opatrný, Monsieur. Moja sestra je veľmi milá, ale bojím sa, že vy budete ten, kto bude zranený. Ale ich tajnú lásku. Cítiš sa previnilo? Nie, je to hrozné. Rozdelila krutá vojna. Si jediná žena, ktorú som kedy miloval. Isabel! A obávam sa, že ťa možno už neuvidím. Film podľa anglického bestselleru Vtáčí spev. V pondelok o 20:45 na Pluske.